Tentoraz to bude poriadna exotika. Ja mám takéto Afriku pre teba. Egusia fufu. Vysmážané banány. Ten v skyboxe sa už postavili. Mangová salsa. Už mixuj 5 minút. A šialené nervy na záver. Zas zbytočný krok. Nehuď po mne ti hovorím. Budem, poďme, musíš to dať. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.